dnešnom videu vám ukážem 50 free QR kódov, ktoré si môžete naskenovať zadarmo a sú úplne zadarmo pre všetkých. Všetky QR kódy sú teda free pre každého a môžete si ich v pohode kľudne naskenovať v tomto videu. Takže nezabudnite dať na toto video like a odber a môžeme ísť na ne. Taktiež niektoré kódy už mohli vypršať, alebo už nemusia byť funkčné, takže to si keď tak skontrolujte. A ja vám tu dám ešte jeden QR kód, ktorý som ja osobne dostal od Supercellu na free jeden Niger Box. Takže nech sa páči, tu ho máte. No a sme na závere videa, takže nezabudnite na toto video dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.